Ja sa volám Diana Ristová. Teraz sa nachádzame v Banskej Štiavnici u Oskara Rožu a nahrávam tú 8. pesničku. Brat sa s bratom bude byť, ten, kto bahno prebrodí, nemusí hneď zvíťaziť, preka blato spod kopýt. Brat sa s bratom bude byť, ten, kto sa v ňom zastaví, môže sa v ňom utopiť. Keby som ja mala takú hudobnú výchovu, ako majú tie deti teraz, tak by som sa z toho veľmi tešila, že môžem vlastne spievať viacej aj na hudobnej a že chodia za nami takí veľkí muzikanti a bola by som z toho nadšená. Akože máš málo času na to nadýchnutie. A neboj sa aj toho prvého, toho frka je ináč veľmi dôležité slovo. Frka bola to spod kopýt. Jasnú myseľ zastrelí, hnev aj zlosť a údery. Už volajú do zbraní, šiky bijú na brány. Deti, držím vám palce, aby sa vám to všetko podarilo a nie je to ťažké, takže vy to určite zvládnete.